teraz idem skúsiť šalenú jazdu. Na tejto kolbežke to je až také šalené, ale myslím tým, že najmenej zastavujem, že proste kúce idem na kedy. Lebo ja keď jazdím niekým, napríklad s Peťom, tak čakám ho, viete, však Xiaomi, ne? No a keď si jazdím sám, tak idem si jak serkato. Vlastné tempo, vlastné všetko. Vlastná muzika, či jak to je motorička. To je elektro? Nie, to nie je elektro. Ale vyzerá to tak elektro. Cyklisti už asi 4. krát okolo nich idem. Oni si o mne myslia, že som kokot, alebo ja neviem, to je tak trapné, piče auto. Keď ideš okolo niekoho 220 stupňov, proste to je strapné. To aj moc nemyslím. Ja, moje oko. Napojevané. Auto nejde. Videl som ho, som. Kopca mi ide dosť pomaly, neviem prečo. Tak, bež si dať. Veľkú motoriku. Musíš jej pomôcť. Ferrari piče. Strategy. Boli tu policajti nedávno. A však... Ako je to smutné, že ho zavreli do Košičov. Akože, keby som našiel toho deda, tak by som takú prijebal, že stena by mu tretiu dala. Fakt akože je to smutné. Je legálne sa na hlavnej otočiť? Asi niečo. Jedine, že máš nejakú túto vedľa toho, ale ako celkovo neviem. Keď budem robiť vodičak na motorku, tá zistím asi, ne? Smerovečka. Spravím to legálnejšie. Idem sem. Stáde sa takto otočím. Joj! Policia. Nechcem nič, ale tak pomaly išla. Keď sa niekto sťažuje, že mu G4 nevyťahne toľko, jak mne, napríklad čo ja viem, ide max 60, alebo ja neviem, tak je to buď kvôli tomu, že z tepla išla do chladna a proste to v baterku není, hej. Ja mám asi tak 60 V, išla na max teraz a mám len 54 V, čože celkom zle. A teraz kúkaj na tú cestu, čo ti jebe. Ten street tire stojí po piči. Joj, sa pridaj trochu, Ježišmária. Iba 66. Čakal, že rýchlejšie pôjde.
Joj. Keď teda tu bude s kolobežkou na domáši, tak mi napíšte do DMs, ja s ním kľudne zajazdím. Hoci kto tu bude s kolobežkou, viem, že málo kto tu chodí, ale to sú mega dobré cesty a hoci kto tu bude na kolobežke, kľudne mi napíšte, aby som s vami zajazdil. Veľmi rád, lebo málo ľudí to má, skoro nikto tu nemá kupíry, hej. Až na jedného, on tu na ne nejazdí, takže by som to chcel tak spraviť, že by ste tu boli a hoci kto. Kľudne aj Xiaomi a hocičo. A Xiaomi asi také už trošku lepšie kolobežky, že by som si aj trochu mohol ísť rýchlejšie. Ale hocikto, kľudne, keď tu budete sami na kolobežke, tam mi kľudne napíšte do DMs. No správy teda. No to viete, čo som tam chcel povedať. Kde teraz? Či tu? Neby som šiel tu na motu. A idem tu. Ale čo tam? Jakové video? Dobre, to by stačilo na dnešok. Tu nám majú byť ihriska. Ja ešte idem si zajazdiť dačo. Ale asi off toto. Ja nie, ešte tu som chcel ísť. Misclick. Sa pýtate, aký misclick, tak som nechcel stlačiť smerovku do inej strany, aj keď neviem, prečo ich používam, fakt neviem. Ale ja keď som mal staré kolobežky, nemá smerovku ani jedna. A viete, keď hráte GTAčky napríklad, tak chcete proste ísť podľa pravidel, že sa nám nie. No tak. A ešte, viete, keď ma zastaví policajti a že či dám smerovky, tak poviem, že hej. Haha, pes ma dajaký naháňal. Škoda, že to není na kamere. Haha. Ja, škoda, že nemám dobrý mount na tú kameru. Taký šitný mám, že... Povedali, že ak pomaly ide do kopca. Viete, aký to je strmý kopec? To je takto. Hej. Je brutál. Ja keď poviem dole, musím dať pozor, že by sa ho nezrazil. Však kúkaj na ten kopec. Pozri na ten výhľad stade. Čakaj, tam dole. To je brutál. To by bolo všetko asi na dnešok. Tam je tá lúka, kde ja chodíme s Peťom, naša cesta. Takže tak. A fakt hocikto, kto tu bude, napíšte mi do správy. Ja s ním